Futbalové euro sa pre Slovákov skončilo a povedzme si úprimne, skončilo sa smolne. Učinkovanie našich reprezentantov v Nemecku si rozoberieme s Braňom. Braňo, čau. Ahoj Marek, vítaj doma z Nemecka. Ďakujem včera. To bola dlhá cesta z Gelsenkirchenu do Bratislavy a mal som čas trošku tak rozmýšľať, čo sa za tie dni e, účinkovania Slovákov na Eure udialo. A som si to tak rozdelil. Úvod, jadro, záver, úvod, samozrejme všetky tie peripetie a všetka tá celá príprava, ktorá predchádzala Euru, potom samozrejme samotný šampionát a potom tá dohra, keď už sa vrátili Slováci späť do Bratislavy. Začnime niekde v strede, začneme zápasom 8. finále medzi Slovenskom a Anglickom. V Gelzenkirchene bola úžasná atmosféra obrovská preva anglických fanúšikov, ale Slováci opäť o sebe dali vedieť a skutočne ich bolo počuť na tých tribúnach. A to bolo zaujímavé, že úvod zápasu bavím sa teraz vyslovene o atmosfére, na tribúnach patril Angličanom. Ale keď Angličania videli, čo hrdý Albion predvádza, tak zrazu, alebo postupne to tak bolo počuť, že zrazu stíchol ten celoštadionový anglický kotol. A bolo počuť Slovákov. A keď dal Šranc gól a Slováci ďalej forsírovali tú svoju hru, tak už bolo počuť len Slovensko-Slovensko, bol tam občas Macejko, ale Angličanov teda počuť nebolo. Ja som si ten zápas fantasticky užil, ako si ho vnímal ty z televízora. No ja som bol v redakcii, samozrejme som ho pripravoval do vysielania a pozeral som, robil som si poznámky, fandil som našim. Od začiatku som priznávam sa, ja keď hrajú naši, som prežívam to veľmi stále a som veľmi nervózny a emočný a tak ďalej a tak ďalej. No od začiatku to bolo výborné, ale to bolo v podstate, keď to zoberieme zápas po zápase na tom šampionáte v Nemecku, to bolo tak stále. A bol som naozaj veľmi milo prekvapený a tie emócie som mňou doslova šili a keď som videl, ako treba už v 3. minúte strelec vybojoval žltú kartu na stoperových stoperový Angličanov, keď som videl, ako v 5. minúte Hansko prihrávka polostrela, poloprihrávka na zadnú žrť, keď som videl v 12. minúte, ako strelec vysunul Haraslina, ktoré ho tam chudáci Angličania s pomocou šťastia zastavili, keď som videl ten nádherný gol, ktorý sme dali a ako Ďuro Kucka hlavičku, strelo to posunúť ďalej na Ivana Šranca a Ivan ukázal svoju fantastickú formu, prehľad, ochotu behať, umenie zakončovať a tak ďalej a tak ďalej, tak som bol nadšený. Prvý polčas sa skončil a bolo to všetko super, bolo to parádne, bolo vidno, že Angličania sú absolútne mimo, tí nechápali, čo sa deje, čo sa to vôbec stalo, taký Bellingham, ktorý si dovolil povedať pred 8 finále, že on vlastne ani nevie, s kým oni budú hrať, tak to drzo, tak v podstate musel asi pozerať ako Alenka v ríši divov, keď mu tam Slováci, tam Angličanov cvičili a v podstate Bellingham bol 17. minúte tretím Angličanom, ktorý už mal žltú kartu, čiže hrali pod hrozbou v podstate vylúčenia až do konca. A Bellingham nebol zďaleka sám, pretože my sme mali to šťastie, a teraz to hovorím v dobrom šťastie, že naše novinárske miesta boli medzi anglickými fanúšikmi. A mali sme tu možnosť sa s nimi rozprávať cez prestávku po tom prvom počase kde sme vyhrávali a kde si Angličania v úvodzovkách nekopli do lopty. A oni boli zúfali. Oni boli zúfali predovšetkým z Gereta Southgate, z trénera, ktorého už dlhodobo fanúšikovia majú v zuboch. A teda opäť sa potvrdilo to, že Angličanom chýbalo to, čo zdobí Slovákov systém. Jednoducho oni to hrajú na tie veľké osobnosti, ktoré teda v závere zápasu ukázali svoju veľkosť, ale systém tam chýbala a práve na toto poukazovali aj tí fanúšikovia, že dlhodobo sú veľkosť, veľmi nespokojný s taktickým nejakým poňatím celého mužstva a teda s prínosom Gereta Southgate -a. samozrejme dodali, že nám tak trošku závidia Kalconu. Áno, lenže čože sa nestalo po polčase. Zase prišlo to, čo vždy. Áno, ten, trener, ktorý ordinuje, ten systém, ktorý ordinuje trener Kalconu na nášmu mužstvu, ten vysoký ofenzívny pressing, je fyzicky veľmi namáhavý. Najvyššie hráme to v tej istej základnej zostave. V podstate sme to celé odohrali v základnej zostave s 12 hráčmi. Tí 10 sa nemenili a na hrote sa vymenil Roba Boženíka David Strelec. No a my jednoducho už po tej prestávke to bežecky také nie je. Tým pádom ten pressing nie je až tak vysoko, ako je v prvom polčase, keď tým súperom robíme tie veľké problémy. Postupne sa tá naša línia toho bránenia sťahuje smerom k našej bráne a bolo to vidno aj v tom osemfinále s Anglickom, že jednoducho potom sa dostaneme pod ten tlak lebo už nie sme tak vysoko, nevládzame to obehať ten obrovský priestor. A tí angličania si jednoducho ten tlak vypracovali. Zaujímavé bolo sledovať to, aký sú bezradní pri tom tlaku. Strašne veľa prihrávok do šírky na vlastnej polovici. Ako chýbalo mi tam niečo také, taký ten ťah na bránu by som Čiže to nazval. ja som stále naozaj, však ja som si popri tom písal text, lebo ja som ten zápas mal akože urobiť do spravodajstva. Ja som stále s pribudávcimi minutami vedel, že to vyjde keď sme už prežili tú hlavičku Harryho Kejna po štandardke, ktorú trafil na jeho pomery teda veľmi zle, keď mal kocka tú hlavu, čo teda on nezvykne v takýchto šanciach príliš váhať. A keď, aj, keď nás pri strele Declana Raj sa zachránila žrť, tak si hovorím, bráňo, dobre je, dobre je. Toto bude bomba. Toto bude sila. My postupíme do čtvrtfinále Eura cez Anglicko. Už som tomu veril, naozaj som tomu veril. Priznám sa, mal som napísaný text, ktorý končil historický úspech. Slováci postupili po víťazstve na 1-0 na anglickom do štvrtfinále. Čakal som len tie posledné sekundy, že to Hej. pôjdem prečítať a postrihať ten zápas do spravodajstva. No bohužiaľ, bohužiaľ, môj text dostal už iba historickým textom. Niekde do šuflíka si ho odložiť a spomínať, že ako tesné to bolo. No poviem ti pravdu, skoro ma trafil šlak. Keď som videl, že tí angličania vyrovnali, Pozeral som si tú situáciu aj včera stokrát, ešte som tu bol celý deň v práci a aj v Strižni a ostal som trošku zarazený. Ja viem, že nechcem ísť do nejakých taktických vecí, na to sú tréneri, na to sú erudovaní odborníci, len ma tak zarazilo to, že pri tom dlhom autovom vhadzovaní Angličanov bránil stopera Gejho, ktorý je teda dosť vysoký, však je toto stoper, bránil Stano Lobotka. Že ako to naši mali rozdiel, či, či to nevšimli, či to vyplynulo nejako, z rýchlej situácie, alebo čo, ale však, bolo jasne vidno, že on si toho stana ešte rukou potlačil pod seba, nemal šancu proti chlapovi, ktorý od neho hlavou aj pol vyšší niečo urobiť. No už keď naši ostatní chalani videli, že kam to letí tá lopta, že to stano, toto stano určite neprehlavičkuje, no len bohužiaľ bolo to neskoro, lopta sa dostala k Bellinghamovi, ktorý zase bol voľný. No. Mhm. Bol voľný. Mhm. Bol voľný a to, že je to Bellingham, ktorý si dovolí v 95. minúte vystrihnúť nožničky, a trafi loptu presne k žrdi, ešte aj do protipohybu brankáru, brankára Martina Dubraku, ktorý vtedy akurát išiel na druhú nohu. No tak to už je to, práve to, prečo má takú hodnotu a prečo Real Madrid nastriedal toľko golov a tiež veľakrát v nadstavenom čase. Ale je to obrovská škoda, lebo ja si myslím, že tá lopta, ten aut, ak by bol ubránený, tak už to došulame. Už to, už, to, už, to, už to dáme do konca a bolo by na svete prekvapenie obrovského rangu, obrovského rangu a toto by som nazval vtedy akože naozaj veľký úspech. Boli by sme v osmičke Európy najlepšej a postupili by sme do nej cez Anglicko a mali by sme na tejto ceste za opaskom skalp Belgická a skalp Anglická. Ja netvrdím, že toto nie je úspech. Netvrdím. Ale história sa ťa nepýta, že či si ty hral pekne s Anglickom a že si viedol 68 sekúnd pred koncom 1-0. Na to sa nikto nebude pýtať. Každý si pozrie po piatich a možno už aj pozajtra. Počkaj, Slovensko, Anglicko 1-2, no, opravdu, že ja, potrápili, no, potrápili a tak však postupili Angličani. Jasné. Ale keby to skončilo 1-0, tak ten úspech je na svete obrovský. No povedzme si, Vlado Weiss, starší v Afrike, postup do 8 finále. Tiež majstrov sveta. Cez majstrov sveta a na majstrovstvách sveta. Čiže keď to bereme fáza šampionátu, rovnako. Áno, a ešte na majstrovstvách sveta. Tam Tiež, partia s Holandskom, myslím, 1-2 sme prehrali. Vitek dal gol, ak sa nemýlim. Áno. Vo Francúzsku, Jan Kozák, postup do 8. finále. Rovnaká fáza turnaja. 0-0 s Anglickom na záver skupiny, ten bod nás posunul ďalej. Áno, 8. finále s Nemeckom, to už bola iná pesnička, tam sme boli jasne slabší a Nemci nás vyprevadili s prehľadom do šampionátu. Teraz, 8. finále s Anglickom, áno, mm od postupu, ale... Nebolo z toho štvrtfinále. takisto ako dvakrát predtým. Mm -hmm. Čiže tešme sa, že niečo tí naši chlapci ukázali, ja to berem, ja, ja som sa s nimi tešil tiež a veľmi som bol milo prekvapený, že ten systém, naozaj, ktorý naordinoval tréner Kalcona, že to začína fungovať. Má to však tiež nejaké háčiky ešte stále. Lebo keby to fungovalo celý zápas, keby to fungovalo celý zápas, to možno v takom nasadení a v takej intenzite ani nejde, ale keby to neboli tam také výkyvy, lebo ono tam je pol fantastická a potom zrazu... Hráme zle. Na tomto sa zhodli v podstate všetci a viackrát, že... Tento systém sa nedá hrať 90 minút a teraz zober si ešte do úvahy predlženie s Angličanmi. Paradoxne aj v tom predlžení tvrdili muziku Slováci peky v 105. minúte. In, Pekári inak to je kapitola sama o sebe, k tomu sa ešte určite vrátim, ale uh, v kontexte tohto zápasu on mohol byť tým uh, hrdinom Gólovým, ktorý mohol vyrovnať. Ja sa ešte vrátim k záveru to, toho zápasu, ako si to prežíval, ty si nám opísal. Ja som to prežíval tiež veľmi hekticky a veľmi zaujímavo. Zóna, teda priestor pre médiá, kde sa robia pozápasové rozhovory. A tam to bolo tak špeciálne vymyslené, že tí, čo dojdú prvý do tej mikzóny, tak tí sa tam vojdú a tí, čo už dojdú, keď už bude tá mix zóna plná, no tak tí majú smolu. Tak my sme samozrejme v 85. minúte utekali cez polovicu štadiona Šalke 04 na opačnú stranu, tam sme vbehli do tej zóny, to bolo blízko trávnika, no a my sme teda na úrovni toho trávnika sledovali tú poslednú akciu a zrazu nožničky, básby, Bellingham GOL. Jedna, jedna predlženie. Čo teraz? Ostaneme tam v, na tých priestoroch, alebo sa zase vrátime 150 metrov alebo 200 metrov späť na novinárske miesta. Tak sme si povedali, boli sme na novinárskych miestach, vyhrávali sme, tak sa musíme rýchlo, rýchlo vrátiť, aby sme teda tie našim priniesli šťastie. Je, jasné, no, samozrejme. lenže čo sa nestalo? My už sme boli na schodoch, už sme stúpali hore na tie naše miesta a zrazu gól na 1-2. Tak sme si tam sadli na tie naše miesta a dúfali sme a horizali sme si nechty, že snáď ešte to vyrovnanie príde keď ten Peký mal šancu, tak no verili sme všetci zkrátka. Bohužiaľ nestalo sa, neudialo sa to a ten Albion s veľkou dávkou šťastia dotiahol uh, to mužstvo do jasné, finále. Je jasné, že ty nemáš šancu odohrať ten zápas v celý rovnakej zostave a už to bude vtedy, keď ti príde predlženie. V čase, keď sa to rozhodlo, že to predlženie príde, už sme boli prestriedaní logicky a tá naša najvyššia kvalita aj smerom do ofenzívy už bola na lavičke. Najvyššie angličania dostali tým golom Bellinghama absolútnu bombu sebavedomia a absolútny esprit a energiu. Naopak my poriadnu pohlave. Lebo to, tí, určite aj tí chalani na tom ihrisku to šípili a tušili, že toto, toto by malo výsť, toto by malo výsť. Všetci sme tak s tým žili nejako, nič iné sme si nepripúšťali. A teraz ideš do predloženia vieš, že trvá 30 minút dostal si gol v jeho prvej minúte. Mm. Čo je na jednej strane v úvodzovkách dobré, lebo ešte 29 minút na ja to, aby si s tým čo si spravil, ale ty vieš, že už ťahaš z posledného, melieš z posledného, vieš, že tá základná zostava už je úplne pomenená, tá, čo tam bola. Ale vidíš, napriek tomu, že tí angličania mohli byť totálne na koni, tak aj oni zvolili tú istotu istým spôsobom a dovolili nám sa tam občas dostať. Boli veľmi hlboko a jednoducho neriskovali. no, neriskovali. keby dal gól, tak ja normálne asi v tej kancelárii porobím kotrmelce od radosti a by musel o to prijal. Ale zaskočili ma treba iné veci. Toto bola jedna vec. Tam bolo aj nejaké ešte ďalšie náznaky možnosti, keď sme, čo by sme tých angličanov podľa mňa šokovali totálne, keby to sme dali na 2-2. Mňa šokovalo, keď sme kopali priamy kop. Hmm. Zo súcej vzdialenosti, podľa mňa relatívne dobrej vzdialenosti, ten, kto to vie kopnúť, tak môže z toho dať gól. Ja nemám nič proti Tuptovi, samozrejme, že ja proti nemu nič nemám proti tomu Chalanovi. Len ma zarazilo, že okamžite, ak teda bola fuknutá tá štandardka, už sa bil dopr, že teda tú loptu si berie on a bude to kopať on. Možno ja som nebol na tréningoch, ja neviem, lebo však aj ty, keď si tam, tak nie si počas štandardných situácií a tak to robia za zatvorenými dverami. Čiže ako zahrávali priame kopy, kto ich zahrával na tréningoch, ale ostal som prekvapený, že treba, Lacibe, treba z benes to nešiel kopať, do ktorého lavačke... Idu chýry už dlhodobo, dokázal to teraz počas sezóny v druhej Bundeslige, kde dával góly, prihrával na góly, zahráva všetky štandardky po jeho rohoch, po jeho priamých kopoch, jeho spoluhráči dávajú góly, on vie sám dať gól zo štandardky. Trebárs, Trebárs, Denis Vavro, ktorý má z diálky, čo už nebol priamikom úplne zblízka, ktorý má ráno z diálky, No samozrejme, že či bol určený, alebo ja, ja neviem, to ma strašne zaskočilo, že to kopol teda on. Ak by dal gól, tak by som si povedal, no vidíš ty somár, čo sa do toho staráš, vedia, čo robia, no lenže tá lopta išla... Mala od golu ďaleko, čiže... Stalo sa to viackrát, treba aj Ďurovi Kuckovi pri jednej štandardke ešte v skupine takto odletela lopta. Chalani hovorili, že tie lopty buď to trafíš a zapláve pred brankárom a ten nemá šancu, alebo teda, že to letí do 17. radu na tribúne, mm. že skutočne tá lopta je nevyspýtateľná. Ale súhlasím s tebou, koľko bol tu na ihrisku? Chvíľku. No pár minút, a... no. to boli prvé minúty na šampionáte, keď sa nepletiem, takže Prekvapilo ma to. No proste no. jednoducho. Žiaľ, bol som veľmi smutný. Bol som celý večer veľmi smutný. V podstate ten druhý zápas španielsko gruzínsko ma ani nejako netankoval, ani ma nejako nebavil. Stále som si omýval v hlave, rozmýšľal som nad tým, čo sa, čo sa, to vlastne prihodilo, prečo sa to prihodilo, prečo sa to zase muselo stať v úvodzovkách nám. Bolo mi z toho veľmi smutno, lebo toto keby vyšlo, tak je to naozaj diera do sveta, diera do Európy a mohli by sa naozaj baviť o veľkom úspechu. A už bez hľadu na to, či by sme cez to štvrťfinále prešli, alebo neprešli, boli by sme vo štvrťfinále. A zober si jednu vec, ako by je čumel celý svet, bolo by štvrťfinále Švajčiarsko-Slovensko. Čiže jeden z tieto dvojice by hral semifinále Európskeho šampionátu. A boli to fakt milimetre, boli to, boli to sekundy. A mrzí ma to, mrzí ma to veľmi. Samozrejme, určite to tých chalanov bude možno teraz si to neuvedomia, možno sú takí unavení, že pôjdu na dovolenky, budú s rodinami, budú so svojimi deťmi, priateľkami, manželkami, rodičmi a tak ďalej a tak ďalej a nejakým spôsobom potrebujú si oddychnúť, ale možno s pribudajúcim časom aj ich kariér si povedia do paroma, ale vtedy, vtedy, vtedy sme to mali, mali sme ich na lopate. No. Veľa vecí sa asi a môže zmeniť. Rozprávali sme sa s Ivanom Šrancom, ktorému ten šampionát vyšiel fantasticky, tri góly, z toho jeden anglický, jeden belgický, no klobúk dolu. A teda, no, uh, určite, určite si jeho meno poznačili do Notesov niektorí agenti. Za mňa veľmi dobrý výkon proti Angličanom od Davida Strelca, ktorý pripravil gól, mal tam aj v defenzii veľmi dobré veci. V podstate zo stredového kruhu mohol zaskočiť po Bellinghamovej chybe. Angličanom mohol dať druhý gól, to boli vyslovene ja neviem, centimetre, ale jednoducho už to, že nabral tu gúraž a na takomto fóre z polovice ihriska si trúfol ohroziť Pickforda, žiaľ, pre Davida to nevyšlo. E, za mňa tam bolo veľmi veľa kvalitných individuálnych výkonov Stanolobotka, o tom sa rozprávali úplne všetky výpravy, či sme sa bavili s novinármi, s fanúšikmi, alebo čo sme počúvali aj tlačové konferencie, e, Stana radili do... E, úrovne alebo na úroveň tých svetových hráčov. Čiže tam bolo neskutočne veľa pozitívnych vecí, pekných vecí a vecí, na ktorých sa dá stavať. Takže... To ja všetko be to ja súhlasím. Aj ma to veľmi potešilo. Stelno Lobotka je naozaj jeden z najlepších hráčov sveta momentálne na svojej pozícii. Čo včera tréner Kalcov na tlačovke aj povedal, ja s tým absolútne súhlasím. Stelno Lobotka to je naozaj jeden motor, ktorý prejedol úžasné veci. Ja sa, že tých výkonov tam bolo viac. Výborné zákroky Martina Dúbravku. O Pekým ani nehovoriac. Potom všetkom vieme ten background, ktorý je za tým. E, Kucka, akým spôsobom sa dostal na šampionát tiež koľko má rokov, akým spôsobom bojuje pred gólom Angli Anglicku. Vyhral hlavičku dôležitú, ktorá prešla na strelca, tá lopta potom a tak ďalej. samozrejme, no Ivan Šranc je jeden inteligentný chalan navyše. Fakt. Inteligentný chalan, ktorý tú svoju kariéru robí to, čo má, a, a mu to ovocie konečne, akože už dlhodobejšie. A keď toto v Slavi videli, čo chlapec predvádza tu na Eure, tak museli byť právom pyšní, že toto je náš hráč, zo Slavi je Praha. Ja Ten... si myslím, že rovnako môžu byť pyšní aj tí v Sparte na Haraslína. Samoz... gól nedal, ale on bol neuveriteľne nebezpečný a Centimetre mu ozaj koľkokrát chýbali k tomu, aby skoroval, ale to bol pre mňa ďalší vynikajúci výkon, vynikajúci hráč. Len trošku ma mrzí teraz aj v tejto debate, že sa bavíme o veľmi úzkom okruhu hráčov. Ako si povedal, my sme odohrali s 12 hráčmi v základnej zostave celý šampionát, ak sa nemýlim, aj generálka s Welsom. Deto. Čiže 5. akorát tam tak rád tam 5 zápasov a 12 hráčov, ktorí sa prestriedali v základnej zostave. To znamená, že toto je asi v poriadku. Uh, veľmi som zvedavý, ako v Lige národov už na jeseň dokáže tréner Kalcona implementovať do tej základnej zostavy ďalších hráčov. Niektorým dal privoňať k tej atmosfére, nastúpili niektorí lepšie, niektorí horšie, ale potvrdilo sa podľa mňa, že my máme skvelú, fantastickú základnú jedenáctku, ale trošku ešte možno no, tam chýba... Z tej to, je, lavička. to je istá vec. Si zober, že tie zápasy, tých 5 zápasov, ktoré sme tu vymenovali, sa hrali od 9. júna do 30. júna. 5 zápasov. V základnej zostave len 12 hráčov. A to v podstate sa bavíme o tom, že 10 rovnakých a hovorili sme o tom hroťací vymenení. Jasné, máme úzky káder. Máme úzky káder a úzky káder v kombinácii s náročným spôsobom hry proste sa podpisuje na tom všetkom potom ďalej lebo tie vstupy boli vynikajúce, už sa opakujem, ale je teraz naozaj na tom, že aby nabehli aj tí ostatní. A pritom, keď to zoberieš, tak Láslo Beneš bol oporou Hamburgu, aj keď druhé Bundesliga, ale to je kvalitná súťaž, pozor. Či? Matúš Bero hrával Bundesligu, keď nebol zranený, tak za Bochum bol v základnej zostave v Bundeslige. Patrik Hrošovský hráva Belgickú ligu absolútne pravidelne. A vidíš, sú to hráči, ktorí jednoducho sú na lavičke, alebo keď naskočia, bez urážky, neurobia nikdy nejaký prevratný zlom v tom zápase. Vieš, že pamätáš si, koľko futbalová histéria hysteria priniesla, sa baví šťastná ruka trénera, to je typický žolík. Že príde na to ihrisko a v momente jeho, je, tam urobí vietor, jeho plné ihrisko, alebo respektíve, alebo príde a je to strelecký žolík, gólový žolík, jednoducho dá gól. A áno, a to, na tomto bude treba podľa popracovať. A ešte keď sa bavíme o tom, že nebodaj skončia kuco a peky, Tomáš máš dva články, z tej silnej základnej zostavy? Peky sa vyhražal, že ešte nechce končiť. No, akože, super. Uh, po, po zápase s Anglickom sme sa rozprávali. Ja, ja si ne, nepomôžem, ale toľko optimizmu, toľko energie, čo ide z toho chlapa, to je neskutočné. Usmiatý, v dobrej nálade, uh, ubehá jednoducho. Má to v hlave 100%... Tak v tomto um, je taký nech... roky fantastický. Zober si aj slovo. No médiám smerom k spoluhráčom, ten chlap naozaj, to je ukažkové správanie profesionála a očividne to správanie profesionála on predvádza aj v súkromí, aj na tréningu, aj všade, lebo je, to by inak nebolo možné, aby v podstate bez hernej praxe dokázal uhrať takéto výkony. Stretli sme sa s kuchárom výpravy, ktorý nám rozprával o tých nuansoch jednotlivých hráčov a teda pristavil sa aj pri Petrovi, že... On má veľmi prísnu aj, aj túto zložku stravovú, že uh, jedna vec je regenerácia, tréning, stretching, ale že aj na tú stravu si dáva sakravenský pozor. A Peť, Peťo bol úplne úžasne pripravený na ten turnaj. Bez zápasovej praxe odohral takéto zápasy. Uh, klobúk dolu a ja sa skutočne teším na, to jeho, na tú jeho budúcnosť, že teda kde bude pokračovať v tej kariére klubovej a pokiaľ bude pokračovať takto, ako pokračuje, tak vôbec nevidím problém, aby ešte o 4 roky sme ho nevideli na Eure. Ja sa zaujím, kde budú pokračovať aj tí ostatní chlapci, lebo predsa len terbás. ja viem, že aj Ivan Šranc predložil v Slavii zmluvu, Stano Lobotka predložil v Neapole zmluvu, David Strlec podpísal zmluvu v Slovane, ale potom, čo ukázali, tak je možné, že jednoducho bude o nich záujem. A naozaj je to neskutočné v tom športe, však to vieme za celé roky a sa to stále sa to opakuje, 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 aká je tá hranica medzi úspechom a neúspechom, medzi slzami šťastia a radosti a slzami smutku tenka. Tak už si to ti spomenul. David Strelec mohol byť absolútny hrdina toho zápasu, mohol normálne zarezať Angličanov, fantasticky prihral na prvý gól, a naozaj, on ešte ako lavák, určite si to vyčítaš, ak to bolo len vidno, keď ste s ním robili rozhovory, že áno, mal som to škoda, veľká škoda, že som to netrafil. On ak by dal gól z tej polovice, poprvé by to bol gól, ktorý by, sa, ktorý by bol v znelkách a tak ďalej a tak ďalej. A je nám asi všetkým jasné, že keby to bolo 2-0 pre nás, tak tí Angličania sa z toho už nevymotajú. Mm -hmm. A vidíš to. Nakoniec sa vymotali, vymotali sa síce s odretými ušami, ale vymotali sa. No, takže s Davidom už... robiť rozhovory, to je veľká radosť, že akože on, on je... On je super v tých odpovediach, že človek od neho nečaká možno nejakú veľmi hlbokú myšlienku, ale on keď niečo povie, tak to, tak to má grády. David, čo hovoríš na tú situáciu? Jednoducho, mohol si dať gól, no mohol som dať gól, mohol som byť hrdina zápasu, tak to dal gól Bellingem, tak je hrdinom Bellingem. Ako veľmi prosto je, to jednoduché. zhodnotil má, a má úplnú pravdu. Má svoju tú pravdu. Presne tak, čiže... Takže hovorím. Ukázali sme v futbolovej Európe, že sme na správnej ceste. Teraz bude zaujímavé sledovať a dúfam, že sa to podarí, že či my na jeseň nadviažeme v tej Lige národov na tieto výkony, respektíve či to tréner Klaucona ešte vycibri s tými hráčmi a pôjde to ešte ďalej. Samozrejme kvalifikácia majstrovstiev sveta, na tých sme zatiaľ v histórii hrali iba raz, pred 14 rokmi. A keď to dokáže, to, že nájde tých ďalších hráčov, ktorí budú schopní naskočiť alebo bude môcť trošku viac rotovať základnú zostavu a vyťažíme z tohto nášho, keď nás chváli Európa a má za čo, a nadviažeme na to a bude to nejaký, budú to nejaké základné stavebné kamene toho, na čom to ešte pôjde ďalej, tak potom super. Mm -hmm. Potom to bude super. Mňa včera trošku ale zarazilo, musím sa k tomu vrátiť, na tej popriletovej tlačovej konferencii šéfa zväzu Jana Kovačika a trénera Francesca Calconu, že najdlhšia odpoveď... Po návrate zo šampionátu bola na adresu kritikov. Tu by som veľmi ráde ešte podotkol, že tréner Calcona začal túto odpoveď vetou. Na túto otázku som ani nechcel odpovedať a zrazu spustil jednoducho výpočet no to bol, ľudí, ktorí... To bol koľkominútový monológ, to by som si musel normálne stopnúť. A ja som teda ostal pozerať ako púka a hovorím si, a toto je na čo dobré? Bolo to zbytočné. Ja som počas celého šampionátu dostával pozitívne telefonáty. Všetci mi blahoželali, že ty si tam, ty si pritom. Aké to musí byť úžasné. Tréner Karlsona fantasticky to už to navnadil, pripravil. Skutočne som dostal takéto telefonáty. Včera cestou domov som mal rovnaký počet telefonátov a presne na čo bolo toto dobré. Ako... To, robili sme si z toho srandu. už som sa tak ako že sme na, na, na to aj vtipkovali, že a vie, že sme s tými angličanmi vypadli? Hm. Lebo ako už sa tomu budem vrácať. My sme cez to 8 finále nepostúpili. Napriek tomu všetkému pozitívnemu. My sme tam skončili. A keby sme zrovna postúpili aj do finále, na čo to bolo dobre? Ako vyslovene menovať ľudí, ktorí si dovolili niečo povedať. A ty si myslíš, že Lineker v Anglicku nepovie, alebo Mateus v Nemecku, alebo ja neviem, kto v iných krajinách, títo bývalí, bývalí hráči Louis Figu a neviem kto všetko, že si nepovedia, keď majú nejaký názor. Lebo samozrejme, keby to boli nejaké chrapunské urážky, nadávky alebo nejaké na adresu trénera, tak sa to je samozrejme ceščiaru a tam sa treba ohradiť. Ale keď sa kritizuje akože, ja neviem, spôsob hry alebo čo, no... Dobre, keby, keby aj zrovna niekto strašne do neho šiel a išiel po ňom, povedzme, ako sa hovorí, pes po údenom. Keby aj zrovna to tak robil niekto, tak ukázal by, kým sa cesto pozniesol, že vieš čo, Presne, kamoško, tak. rozprávaj si, čo chceš. Mňa zamrzelo ozaj, že tam boli invektívy na adresu bývalých reprezentačných trénerov, dali skvelého strelca Roba Viteka. Mňa pobavilo, že zo začiatku ma kritizoval aj škrtel, ale že bla... zle začal, zle začal. Bla... mu, lebo zmedil na mňa názor. Ako to, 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 toto mal... Že škrtel začal zle. No. Zaujímavé, no a zbytoč... podľa mňa úplne zbytočné. No. A nemalo to tam čo na tej tlačovke ani robiť, ja si myslím. Akože zarazilo nás to oboch a mám pocit, že nielen nás, zarazilo to viacerých. Poďme ale o krok ďalej. Mňa čo zarazilo, bolo správanie sa Kristiana Ronalda vo včerajšom zápase, keď v predlžení nepremenil pokutový kop a Jednoducho, on, on skolaboval, on, no. on, on odišiel, on, on sa rozplakal a on ako kapitán a líder mužstva ukázal svojim spoluhráčom, kde on mal byť tým, všetkým. tým burcujúcim elementom, tak on sa ukázal v tej chvíli ako nevyrovnaný slabý článok tej portugalskej zostavy. Neviem, na mňa to takto pôsobilo. No bolo to pre mňa absolútne šokujúce. Poprvé, už ten zápas, ten som teda už pozeral celý a pozorne. 0-0, no tak taký som bol z toho zase, ako šance tam boli, však všetko, ja to veriem, ale teda poprvé ma na, no, zarazilo to, že aj po kontrole systémom VAR tá jedenáctka sa kopala pre Portugalčanov. Lebo ja si myslím, že to si tak vypýtal ten faul a vlastne on v podstate zavadil tou nohou. Dobre, ale to je jedno, kopala sa. Samozrejme, bolo nám všetkým jasné, že loptu si zoberie Cristiano Ronaldo. On tu jedenáctku zase nekopol až tak úplne zle, ale tam v tej bráne stal chlapík, ktorý je výborný brankár a oblagiu teda aj s pomocou žrde vytiesnil. No a to, čo nasledovalo potom, to som absolútne nepochopil. Ja lebo, som to ešte nezažil, lebo, nevidel. Lebo keby sa to stalo takým spôsobom, že príklad, že je to v penáltovom roztrele, ty to nedáš, vypadneš, konec, ideš domov, tak by som tie slzy, slzy pochopil v jeho veku a s tým, že jednoducho sa diskutuje stále, či je ešte vhodný, či je nápomocný a tak ďalej a tak ďalej. Či skoruje na 600 eur. Či skoruje na 600 eur a teda, že či je to možno pre neho posledný turnaj, že by sa rozlúčil takýmto spôsobom s tým dresom, ktorý, v ktorom 20 rokov hrá a tak ďalej, tak to by som chápal, tie emócie by zmohli každého. Ale počas rozrobenej roboty, keď to nazvem, lebo však nasledovala druhá časť predloženia ďalších 15 minút hry, minimálne teda, plus teda 11, ktorý, ktorým nakoniec došlo. A to, čo tam predviedol, tak to som nechápal. Ale teraz premostím, ubehlo tých 15 minút a prišli 11. Penaltový rozstrel. A on si tú loptu ako prvý zobral a tu 11 premenil. Čo by si 15 minút predtým, alebo 20, alebo koľko, keď si ho tam videl ako v hysterickom záchvate priam, to by si asi ani si nevedel predstaviť. Čiže veľmi to bolo fakt tak, taká situácia potom a celé to potom prinieslo kuriózne situácie, keď brankár Portugalska chytí tri penalty po sebe, Portugálčania tri dajú a vyhrajú 3-0 a Slovinci, ktorí tam 120 minút drli ako konia a bojovali a tiež, a tiež mali na lopate obrovského favorita ako my. Šeško išiel sám na branu Portugalska. A kto sa Pepe, ktorý je ešte o dva roky starší ako, ako Ronaldo a Pepe bol z toho tiež pekne mimo a ešte ho tréner potom pár minút pred koncom preloženia aj stiahol. Ale tu sa v tomto zápase potvrdilo to isté v podstate, čo v zápase Anglická so Slovenskom. My sme tých Angličanov mali doslova na lopate, ale ušlo nám to o vlások. To isté Slovinci. To bola no my tuto sme, vaš... my, vaš... sme mali ešte viac na lopate. Lebo my sme naozaj 1-0 aj vyhrávali Áno. s tými Angličanmi. Oni nevyhrávali, ale hovorím, Šeško to, a Šeško je talent miliónový hráč. A ten Pepe sa šmykol tak, že už ho nemohla ani chytiť. Hmm. On si mohol rozmyslieť, čo spraví. No, trafil brankára, ale hovorím, klobúk dole pred portugalským brankárom, aj kvôli tejto situácie, aj následne po tom, čo sa stalo. Ale tiež, no, Slovenci čo? Kto sa bude pýtať? Ste v šetfinále? Nie ste, lebo ste vypadli s tým portugalskom. Nepostupili ste cez neho. Áno, trápili ste ho. Trápili, tak, ale čo? Je tam Portugalsko, nie vy. Je tam Portugalsko, je tam Anglicko, uvidíme ešte. Španielsko, Nemecko. Kto sa, kto sa, aj z týchto už teda velikánov, lebo skutočne už to si to začína byť také, že tie veľké týmy tam ostávajú, kto sa prebojuje do tých ďalších fáz, do semifinále, finále. Samozrejme, pozorne to budeme sledovať aj v našom podcaste a teda ozveme sa. Samozrejme, tak sledujeme ďalej euro. Budeme sledovať aj to, ako sa naši postupne pozapájajú zástupcovia do bojov v Poharovej Európe a všetko si to tu rozoberieme v priebehu toho ďalšieho kalendárneho týždňa. Takže všetkým prajeme ešte pekný deň. A nech sa darí všetko dobré.